Dobrý deň. Páčia sa vám nože, ktoré sú brutálne ostré, netreba ich nikdy brúsiť. Za kus dáte 100, 200, 300, 400 aj viac eur. Viete mi povedať prečo? Tu mám klasické moje nože, ktoré používam bežne v kuchyni. Klasický Victorinox, kupovaný vo Švajčiarsku v sume asi 25 eur. Tento je tiež kupovaný vo Švajčiarsku v sume asi 12 eur. Tento je kupovaný na Slovensku v sume asi 2 eur vo výpredaji. A tento je z Kauflandu v sume 5 eur. Ukážem vám, že nože treba stále brúsiť. A nech to je akákoľvek značka, akákoľvek typ, každý nôž sa dá pekne nabrúsiť. Damasková oceľ? Ja si myslím, že vám vôbec netreba také drahé nože. Klasická ručná práca, ručne brúsené nože. A nemusíte vyhadzovať zbytočné peniaze za enormne predražené nože, extrémne super kvality, ktoré na webe propagujú ľudia ako predajcovia, aby si zvyšili tržby. Tento klasický kauflandský nôž, kúpený v Cashmarku, sume asi 5 eur. Ja si myslím, že tieto výrobky a táto práca nepotrebuje žiadny iný komentár. Kľudne si kupujte nože, ktoré sú extrémne drahé. 100, ja neviem, 200 eur, alebo 300 eur za kus. Ďakujem za pozornosť.